Ale ešte predtým, ako dáme priestor Michalovi Dočolomanského, aby sme si navodili správnu atmosféru k nasledujúcej piesni, bude to pieseň z muzikálu Na skle maľované s Bohom buď Lipová líška, v podaní Michala Dočolomanského samozrejme. Tak aby sme si navodili správnu atmosféru, tak Terchovu určite mnohí poznáte. Terchová to je vlastne rodisko a pôsobisko Jurka Jánošíka a do tejto Terchovej sa vybrala novinárka z Nového času, aby spravila reportáž do toho svojho denníka, aký je ten bačovský život. A ten Bačaj hovorí: Nož podívaj sa, dievka moja, takto ti to ja poviem. Ráno ledva oči odlepím, hneď na lačno vypijem fľašu slivovice. No čo idem hovoriť? Pán Bača, ja som z Nového času, to je najčítanejší slovenský denník, to čítajú aj deti, kvôli tým Mojsejovcom, kvôli Superstar, ja tam nemôžem napísať, že vy si vypijete nejakú fľašu slivovice, veď to by sme ich mohli pokaziť. Mesto toho povedzte, že si prečítate nejakú dobrú knihu, bude to mať vlastne rovnaký význam, ale bude to menej bolestivé, ak sa dá teda. Nuž, dievka moja, nech je po tvojom. Ráno ledva oči odlepím, hneď na lačno si prečítam jednu knihu. A niekedy aj zo dve tie knihy prečítam. Potom vyženiem ovce s valachom na pašu a tam čítame 2, 3, niekedy aj 4 tie knihy. Záleží, aké sú veľké písmená. A to máme tak, čo čítať do 6. A o 6. sa zoberieme dole do dediny, do knižnice. A tam tiež čítame malé knihy, veľké, hrubé aj tenké. A o 10. máme všetko vyčítané, tak ideme k Jožovi a ten má súkromnú tlačiareň. Ďakujem pekne.